No a je odštartované 4x100 metrov štafetový beh. Prvú stovečku už majú dievčatá za sebou, takže odozdávka prvá. Pozbuďme dráhe číslo 5, nám bežia slovenské reprezentantky Ezeková, Kršáková, Bučková, Velďáková. Takže už aj druhá odozdávka, no a tretia. Budeme očakávať netrpezlivo v cieli slovenskú reprezentáciu, slovenské reprezentantky a výborne rozbehnuté dráha číslo 5. Je tam. No a výborne Slovensko, Slovakia, winner, dráhe číslo 5, 46-14, výsledný čas. Takže beh číslo 2 pre slovenské farby.